Čaute ľudia, ja vás vítam u môjho nového videa. Dneska si zahráme Reload. Pozrieme, čo máme v shopiku. Takéto skiny. Vyzerá Neymar. Billy. Jonesy. Zapína sa nám to. Kúpime V-Box. Celkom pekný ovládač mám. Tej PS5 je pekný. Dobre, už sme nejsme v loadingu, už sme v lobíčku. On má World Cup pickaxe. To idem preč. Free goldy. Dobre, išli by sme... To je taká nevinná lokácia a rád tam chodím. Asi tam ide veľmi veľa ľudí. Tuto dúfam, že nikto nebude. Poďme sem. Čo to robí? To hilo. Dáva to aj šudy? Ja potrebujem zbraň. Ježiš, ja hrám jak NPCčko. Som úplne kámo, toto bolo NPC moment. Potom bude videjko s mojím kamarátom. Možno. Potrebujeme ešte nejaký kill. Dobre, už sú tu ľudia nejakí. Som to musel strihnúť. Máme tu nejakého ľudka. Dobre. Dobre ľudia, tak. Čaute, dobre sa majte. A nerobím si srandu. Samozrejme. Ešte keď máme tie rebooty, to je v pohode. Máme tu človeka.
Na to, že mal také dobré zbranie, celkom nehral tak dobre. Ale ani ja nehrám celkom dobre. Si pamätám, na PlayStation 4 som hral celkom dobre. Dobre. Dostal dáme rovno človek. Toto. On má mamutku. To chcem. Gimme Tommy. Mamutka. Super. Landuje nám tu sápek. Trafil som? Netrafil som. Ale sú tam, takže ideme na návštevu. Tuto máme ľudka. Aj tu je. Ne, ja som slepý. To je ten... On má auga, nie? Čo to má? Neviem. Ten dostal ale úplne. Tuto snajperku tu nechám, však nech si niekto zoberá. Kámo, ja som aimbot. Moje meno je aimbot. Dobre, máme tu osamelého človeka. Aj tu máme osamelého človeka. Ježiši. Tak tuto idem trehadiť. Dostali. Ja som úplne profik v tomto. Ja som slovenský alkan. Pretože ja som Sigma. Oh my god, oni majú skara. Dobre, ja som si dal, že toto video musí mať 8 minút. Tak čaute, dobre sa majte a moje videjka naďalej pozerajte.